Ahojte a vítajte. Dnes si dáme na miesto vlaku pre zmenu jedno video o cenách potravín v zahraničí. Bol som na pracovnej ceste v Záhrebe na krátky čas a keďže počasie bolo upršané a bol už podvečer, tak nebolo čas ísť natáčať vlaky. A keďže naproti hotelu bol Kaufland, tak si vravím, idem pozrieť na ceny v Chorvátsku. Bol som zvedavý, keďže prezradím vám malé tajomstvo, toto bola moja prvá návšteva v Chorvátsku. Tak som nevedel, čo ma bude čakať v Chorvátsku ohľadne cien potravín. Ako som chádzal do Kauflandu, rozmýšľal som, kde začať. A začal som pri pive. Bol som prekvapený, že v Chorvátsku vidím staropramen po 1,33. Ďalej tam boli pre mňa neznáme značky ako Ođujsko a Karlovačko. Karlovačko som ochutnal neskôr v ten istý večer v reštaurácii a vcelku mi chutilo. Celkom sa mi páčilo, ako vedľa seba bol Kozel a Zlatorok, kde cenový rozdiel bol 3 centy. Potom tam bol ešte nejaký plechovkový pán za 1,26. Ale toto boli tak plechovkové pivá a neskôr vo videu budú aj pivá v skle. Inak tí, ktorí cestujete na dovolenky do Chorvátska, aká je vaša najobľúbenejšia značka piva v Chorvátsku? Napíšte mi to dole do komentára. Poďme mi však trochu k zdravším veciam, a to ovociu. Ide sezóna pomarančov a mandariniek a tak som začal u nich. Kilo pomarančov po euro 59 a kilo mandariniek po euro 19. Dôležité sú samozrejme aj banány, no a kilo mali po euro a 3 centy v akcii. A nesmiem zabudnúť aj na jablčka. Tie skoro všetky druhy boli po euro 33 za kilo. V zimnej sezóne je aj väčšia spotreba zemiakov, že? Tak som sa pozrel aj na tú cenu a 5-kilové vrece bolo po 3,32. Pri rastúcich cenách všetkých potravín ma zaujímali aj ceny olejov. Jeden typ oleja mali v akcii za 1,86, no nekúp to. Druhý typ za 2,12. A tretí typ oleja za euro 80. Viem, že riešiť tuniaka v konzerve v prímorskej krajine je nezmysel, keďže svojich morských plodov majú dosť. Ale predsa. Giana ochutené tuniaky mali po 1,33 v akcii a ostatné ako sardinky a makrely za tieto ceny. Čo ma hneď na prvý pohľad zaujalo, je predaj pneumatik v Kauflande. To u nás nenájdete, minimálne ja som to v Kauflande u nás nevidel. Jedna pneumatika bola za 58,93 a značka bola Sava. Len škoda, že som si nepozrel rozmer tých pneumatík. Pri mliečných a syrových výrobkoch majú obrovský výber. Možno viete povedať, čo je z toho výberu chutné. Ak áno, napíšte mi to dole do komentára. Mne padol pohľad na balkánsky syr. Sme predsa na Balkáne. Teda takýto syr by mal byť lacnejší. Či? Z balených mäsových výrobkov som spoznal salámu od Kmotra a pražská šunka bola asi pražská šunka. Bol tam veľký výber balených šuniek a salám, ale mne tieto značky nič nevraveli. A opäť, ak niečo z toho vy poznáte a odporúčate, napíšte mi to do komentára. A ďalšia vec, čo ma zaujala, boli tieto dvojlitrové krabice mlieka po 1,96. Zaujímavé, toto u nás nenájdete. Bolo to tuším 2,8% mlieko. Štandardne litrové krabice mlieka boli po 97 centov. Čo sa vajíčok týka, tak tie mali po 2,77, 2,79 a aj 2,92. Masla, značky napríklad Maslac po 2,65 a iné masla po 3,58. Pekný skok v cene. A čo som pri chodení po Kauflande našiel? Oškvárky za 5,04 a kilo bravčovej masti za 2,65. Medzi základné veci do kuchyne patrí soľ a kilo soli stál 46 centov. A čo ma zaujalo, že okrem štandardných kilových balení majú aj 5-kilové balenia, kde v tomto prípade 5 kg stálo 2,19. Hoc neviem si dobre predstaviť, za koľko doma minieme 5 kg soli a či by sa oplatilo ich mať doma. Cukor kilo mali po euro 0,6. Hneď na druhej strane mali múku, kde kilo múky stalo 81 centov
A mne osobne prišlo praktické, že tam mali aj tieto dvojkilové balenia po euro 62. Prečo aj u nás nepredávame takéto balenia? Viete historický dôvod preto? Lebo hneď po tým boli aj 5-kilové balenia, ale tie mi prídu viac praktické pre malé firmy ako pre domácnosť. Ako som na začiatku videa spomínal, že sa dopracujeme aj k fľaškovým pivám, tak tu sú. Vidieť, že Plzeň nájdete všade. Ale čo sa čudovať, že ju vidím v Chorvátsku, keď bola takisto dostupná aj v Číne. Mali tam aj Budweiser, Löwenbräu, malá reklamná prestávka. Zaujali ma tieto veľké barelové vody. Viete, čo je toho dôvodom, že ich takto predávajú v obchodoch? V Číne to bolo tým, že voda z kohútikov nebola pitná. Je to podobné aj v Chorvátsku? Alebo je to len lokálny štandard takto predávať vodu? No späť k pivu. Mali tam regál s talianským pivom, Peroni a ďalší regál boli nemecké piva, no zhrnuté a počiarknuté, na výber lokálne, chorvátske, české, talianske, nemecké a iné svetové piva. Celku fajn výber, čo poviete? Ja som sa ešte nejakú chvíľku prechádzal po tomto obchode a obzeral si rozličný tovar. Samozrejme dôležité bolo priniesť aj nejakú drobnosť deťom a manželke domov. Hlavne nech je to niečo lokálne. Tak som sa zameral na tieto čokolády Dorina a vzal som pár kusov na ochutnávku domov. Ale aby som to takto zhrnul, bolo to zaujímavé vidieť pre mňa, aké ceny sú v Chorvátsku. Nejaké veľké rozdiely oproti našim cenám tam nie sú. Veľké plus bolo to, že tým, že Chorváti budúci rok prechádzajú na euro, tak ceny boli uvedené duálne, čo mi uľahčilo sa zorientovať v cenách na mieste a takisto pri tvorbe videa a prepočítavaní cien na české koruny. Zastávka v Chorvátsku bola krátka, ale zaujímavá. Nič menej, ja vám ďakujem za zhliadnutie a ako sa hovorí po chorvátsky, chvala. Čaute!